Parcha, ty parcha. Desperado. No ideš, Luboš, ideš. Čo studená je? Povajcia vody tam je. Povajcia. Je tam povajcia? Áno. Ideš? Ty tam môžeš ale jediný skočiť čípku, poď. Podržím ti kameru, poď. Kokos, ale jak to stúplo? Keď sa do niečoho pustí, dá to dokonale. Jani, poď, ideme spolu. Ja nemôžem, Lubka, ochorieť. Ide o ozdravé. Ozdravení, ne o ochorení. Počúvaj ma, Luboš, ty si myslíš, že to nedokáže akože uškodiť telu? Teda voda? Kokot, tie tvoje makrointelektuálske otázky. Že horské. To tak je tam leží. No, tak áno. Boris by tam dal. Ten čo s tým videl. No vidíš, brate, 10 stupňovej vode si ešte neležal. Ty kokos. Ó, dýchaj. Neverím. Koko, toto je svetové prvenstvo. Daj mu euro. Daj mu euro. Môžeme môj pokladník. 14 korunov. Minúta koruna je 2. Minúta koruna je 2. Koľko už? Minúta koruna je 2. Včera v Praze, dneska v Bratislave, tam sú tí medvedí, chladíci sa muž. A je to tu, že ty sa pôjdeš a pôjde na to, všetko ti bude držať, aký si široký. Je to. Vidíte, aká tam je? Neser sa to. Andrejko, ukáž nám bicep. Chodí tam aj ja. Jo, jdem? Dobyče, ho tam. Minúta koruna je 2. 1. Klik, ne? Skús tak. Rozjebe si hlavu o palet. Ukáž nám teraz péro. Jaké veľké. Chlapci, Luboš má jediný prvenstvo. Sa dáte zahambiť. Najväčší gangster bude on na Facebooku. Je to brutálne studené, alebo je to studené? 10 stupňov, presne to má. Môžeš odtiaľ výjsť, takže to nikto ťa tam nedrží. Vieš, že akože tam nemôžeš odísť odtiaľ. Poď. Poďte, to ťa začne ukázať do veca. Poď, Blahoš. Poď. Nevidíte, že pôjdeš pomaly. Ty máš dať studenú vodu, Blahoš, ty do každej vody vlezeš. Polezem. Ty do každej piči vlezeš a do každej vody. A má 50 rokov a každý týždeň jebe 3 iné. Ale ne. Prísahám. Ako nevideli sme to, iba sme to počuli, dobre? Ale ešte ja musím povedať, že jebal jednu, čo mala kypeť, ja ne ruku. Ty kokot, však to je lát, hej.